Ahojte, vítejte opäť na mojom kanáli a pri dnešnom videu. Dneska som si sem sadla s tým, že sa chcem proste nalíčiť. Nemala som žiadny plán, žiadnu predstavu. Trošku sme pokecali a ak vás teda zaujíma, ako vzniklo toto líčenie, tak určite sledujte ďalej. Ja už som si predtým, ako som začala natáčať video, naniesla tento primer od Berry M a naniesla som si takisto na pery tento Lip Maximizer od značky Eveline. Musím povedať, že tento primer som použila iba raz, a to v tom videu, v ktorom som ho používala prvýkrát. Tie miesta na pleti sú naozaj menej začervenané. Nie je to úplne, že by mi to stiahlo tú červeň. Proste to sa asi ani nedá, ale veľmi sa mi páči tá pleť po tomto primeri a zostane taká veľmi príjemná. Nie je to príliš lepkavé, nie je to ani že vôbec lepkavé, je to také veľmi príjemné a páči sa mi, takže určite ho budem používať častejšie. No a teraz ako sa tak pozerám na tie svoje pery s týmto leskom, tak mám pocit, že naozaj mi ich trošku vyštípal, pretože ja som vám v tom mojom videu o rúžoch hovorila, že tak podľa mňa nefunguje. Ale ja som ho teda viac menej používala s tým, že som si naniesla rúž klasický alebo ceruzku a iba som si to pretrela týmto leskom. A tým pádom, že už som mala tie pery narúžované, tak som nevidela takto ten rozdiel, ale teraz tým pádom, že nemám na pleti ešte nič, tak vidím, že tie pery sú aj rúžovšie, také červenšie a sú naozaj plnšie. Mne by vlastne teraz niekedy mal prísť aj taký ten zväčšovací lesk na pery od značky Berry M, ktorý vlastne ukazovala vo videu Erika Eri Makeup. A ja keď som videla, že ako to jej vyštípalo tie pery, ona úplne vyzerala naozaj, ako keby ich mala čerstvo napichané, tak som si povedala, že to proste musím vyskúšať, že ja to chcem tiež, chcem to tiež vidieť a chcem to vyskúšať, takže sa na to veľmi teším. Presúvam sa rovno na make-up a beriem si tento od Maybelline. Tento som vám ukazovala pár videí dozadu a vlastne, že som si ho kupovala ako nový, odtedy som ho už... Mohla som si... Toto je asi môj nový najobľúbenejší make-up z drogerky. Ak máte masnejšiu pleť, zmiešanú pleť ako ja, tak tento make-up bude podľa mňa pre vás úplne skvelý. A hlavne teda naozaj má také stredné až vyššie krytie. Dá sa to krytie aj budovať a to je podľa mňa úplne skvelé. Ja to viete, že ja milujem tieto plne krycie make-upy, hutnejšie, proste mne sa to... veľmi páči. Presúvam sa teraz na korektor. Mám tu dva korektory, pretože neviem, ktorý bude lepší. Mám tu tento kamufláž od Catrice a potom tento Arsenic od vlastne Eveline. Tento korektor som si veľmi obľúbila. Myslím si, že je veľmi pekný, akurát, že už mi je trošičku tmavší, že není taký prejasňujúci. Trošku si teda pridám aj tento od Catrice, ten je trošku svetlejší. Hlavne teda pod oči, nech to tam máme aj prejasnené, aj trochu na nos. Tento od Evelineu ma naozaj veľmi prekvapil. Viem, že by sme nemali súdiť knihu podľa obalu, ale teda podľa obalu ma moc nezaujal a myslela som si, že to bude taký priemerný korektor, ktorý bude skôr taký vodičkový a nebude kryť. Ale on akože presne naopak, naozaj je skvelý, veľmi pekne kryje. Myslím si, že môžete vidieť, že sme perfektne zakryli tmavé kruhy pod očami a vlastne aj viečka, na ktorých mne dosť presvítajú žilky, takže myslím si, že spĺňajú korektory svoj účel. Inak zase vás idem utrvať s Vianocami, pretože ja už proste som celá hotová a už sa neviem dočkať, už čakám naozaj na čas, kedy budem môcť postaviť stromček aspoň a začať proste kupovať nejaké dekorácie a vyrábať si dekorácie, pretože to asi viete, neviem, že si rada takéto veci vyrábam a zvykla som si teda porobiť niečo, dať dokopy. Presúvam sa na púder, beriem si tento môj obľúbený od Catrice True Skin. Dneska tu budú viac menej také produkty, také moje obľúbence, pretože naozaj som si sem sadla s tým, že chcem sa proste nalíčiť a tak pokecať trošku s vami. Presúvam sa teda rovno na bronzer a beriem si tento od značky Berry M, tento Island Heat Wave. Je to veľmi pekný bronzer a veľmi pekne pigmentovaný bronzer. A ešte, aby som sa vrátila teda k tým Vianociam, tak som sa vás chcela opýtať, že čo zvyknete piecť, pretože ja by som tento rok chcela vyskúšať aj niečo nové, niečo, čo piecť nezvykneme bežne, pretože u nás sú to väčšinou samozrejme medovníky, potom linecké, parížské rožky. Minulý rok sme skúšali aj laskonky, ale to už robiť nechcem, pretože to bola taká babračka, že také sa mi nechcú, hej. Ale čo by som veľmi rada ochutnala, čo som ešte nikdy nejedla a veľmi rada by som to teda vyskúšala urobiť, sú také tie úliky vlastne s vaječným likérom. To som nikdy nejedla a veľmi sa mi to páči.
veľmi by som to chcela vyskúšať urobiť. Akurát, že nemám ani tie formičky na to, takže to by som si musela dokúpiť a možno to aj vyskúšam, pretože naozaj ma to láka ochutnať. Inak, ak náhodou neviete, tak ja veľmi rada varím aj pečiem a možno asi skôr radšej pečiem ako varím. A potom to samozrejme aj rada jem. Kedy inak zvyknete nakupovať vianočné darčeky? Ste ten typ, že už v septembri začnete, už teraz máte všetko a ste v kúde? Alebo to riešite na poslednú chvíľu? Pretože ja to riešim na poslednú chvíľu, ale nie z toho dôvodu, že by som teraz proste nejak na to nemala čas, alebo by sa mi nechcelo, alebo niečo. Ale proste mi to príde také, že vtedy viem kúpiť úplne že najlepší darček, pretože už nemám čas na rozmýšľanie a naozaj vyberiem niečo také, čo viem, že bude dobré. Pretože ja keby kúpim niečo teraz, tak do decembra by ma napadlo ešte hádam 30 rôznych vecí proste a už sa to hej nedá. Takže ja si to skôr nechám na tú poslednú chvíľu, ale kvôli tomu to, že aby ma už nič iné ani nemohlo napadnúť, aby som proste kúpila niečo a bola s tým spokojná. Beriem si túto licenku od značky Catrice, toto je Blush Box a je to teda odtieň Nude Peach. A chcela som teda povedať, že keď som bola mladšia, tak som bola presný opak a kupovala som naozaj už október, takto november, fú, musíme ísť darčeky kupovať. A to bolo presne také, že ešte v decembri som potom hľadala a pozerala darčeky, pritom ja už som ich mala kúpené, hej. To je úplne podľa mňa najhoršie, keď už niečo máte doma a napadne vás potom niečo lepšie, nájdete niečo lepšie a už predsa len máte nejaký darček. Áno, stále ho viete asi vrátiť, ale to je už taký podľa mňa zbytočný krok navyše a je to také nepríjemné, takže ja kvôli tomu radšej si počkám a kúpim ten darček tesne pred Vianocami. Toto ma inak naučil teraz už môj manžel, pretože on to tak robil vždy. On úplne, že on kupuje ešte aj na narodeniny, že deň predtým, alebo v ten deň. Proste úplne, že nejak sa s tým neserká dopredu. Takže to mám tak viac menej od neho a musím povedať, že je to lepšie. Obočie som si teda klasicky doplnila touto mojou obľúbenou ceruskou od Maybelline a idem si ho teraz zafixovať týmto priehľadným gelikom od značky Eveline. Tento produkt má takú celkom veľkú kefku na to obočie, ale musím povedať, že veľmi sa mi páči, ako tá kefka prečesáva to obočie, naozaj sa dostane medzi každý chlpok, čo niektoré produkty podľa mňa nevedia a úplne musíte sa tam s tým drať, aby ste to obočie pekne prečesali. A myslím si, že ho veľmi pekne aj zafixuje a udrží ho celkom na mieste na to, že je to teda iba takýto klasický gel. A ešte som sa vás vlastne chcela spýtať, že či by vás u mňa na mojom kanáli zaujímalo niečo ako spotrebovanci. Toto je pre mňa trošku taký formát, ktorý je ťažko dosiahnuteľný, keďže ja veľmi dlho mi trvá, kým niečo spotrebujem. Ale už tu mám dole pod stolom taštičku, do ktorej háčem sem tam nejaké produkty, ktoré buď spotrebujem, alebo už ich nepoužívam. Chodila som tam plno vecí, ktoré som mala niekde v skrinke v kúpeľni a proste som ich nepoužívala už dlho, takže som ich tam šmarila. Neviem, kedy by to video bolo, pretože tam chcem trošku viacej tých vecí nazbierať, ale určite mi dajte dole do komentáru vedieť, či by vás vôbec niečo takéto zaujímalo. A môžeme sa presunúť teda konečne na líčenie očí. Dúfam teda, že sa nenahnevate, že si beriem opäť túto moju obľúbenú paletku, ale ja si myslím, že ona si zaslúži pozornosť, takže idem do nej. Začínam teda a beriem si túto takú tlmenú, slabúčku rúžovú farbu. Toto je naozaj veľmi pekný taký tlmený rúžový odtieň. Pozrite sa, ako krásne je tá farba pigmentovaná, to je niečo úplne úžasné. Naozaj, ak nemáte nejakú jednu takú lepšiu paletku, trošku drahšiu, ale naozaj iba trošku, pretože myslím si, že na to, koľko je v tejto paletke tieňov a na to, ako perfektne sa medzi sebou blendujú, ako sa perfektne rozmazávajú, ako sú krásne pigmentované, tak tých tuším 50 eur myslím, že za to nie je až taká strašná suma. A fakt, budete mať jednu takúto perfektnú paletku, podľa mňa sa to naozaj veľmi oplatí a ja som veľmi rada, že ju mám. A je to moja úplne najobľúbenejšia paletka. Priznám sa vám inak, že dneska to mal byť ešte nejaký halloweenský look, ale prišlo mi to trošku také zbytočné a popravde sa mi do toho ani moc nechcelo. Neviem, tento rok som nemala nejakú náladu proste tvoriť nejaké halloweenské looky. Už ma to tak nejak neláka, ako ma to lákalo tie roky predtým. Myslím si, že v predošlých rokoch som tie looky mala celkom také, celkom pekné, aspoň teda mne sa celkom páčili. Mám teda nejaké fotky vlastne samozrejme na Instagrame,
Takže ak by ste si ich chceli pozrieť, tak tu máte môj Instagram. Ja vlastne vždy, keď si líčim oči, tak robím to, že každý ten tienik, ako pridávam a stmavujem vlastne, tak ho blendujem tým predošlým. Takže aj teraz som si vlastne pridala ten taký tlmený hnedo, taký mauve a blendujem ho vlastne tým rúžovým. Už by som si inak mala tie štetce normálne poumývať. To je vždy aktivita, do ktorej sa mi extrémne nechce, pretože minule, keď som si tie štetce umývala všetky, som si ich spočítala, že koľko ich mám. Bolo ich 65. Áno, umýla som si naraz všetkých 65 štetcov. Už som myslela, že ma porazí, ruky som mala totálne rozmočené, proste nechcelo sa mi. No, samozrejme je to nevyhnutné si štetce umývať, je to veľmi dôležité, takže určite na to nezabúdajte. A teda tento tieník pridávam len takto do toho vonkajšieho kútika. Ako tak pozerám, tak má dosť taký červený podtón, ale nevadí, ja tam potom ešte pridám aj čiernu, aby sme to trošku z tých vonkajších kútikov stmavili. Tak a vezmem si, tak ako som spomínala, ten predošlý tienik a ním to pekne rozblendujem a môžete vidieť, ako sa krásne spájajú tie tiene. Naniesla som si na tento menší štetec, teda čiernu, a idem s ňou veľmi opatrne do záhybu, pretože táto čierna je extrémne pigmentovaná. Ten čierny tienik som si len takto naniesla a idem ho blendovať týmto druhým štetcom, pretože tá čierna je naozaj veľmi pigmentovaná a nechcem tam až takú tú intenzitu, nechcem to úplne, že tak veľmi stmaviť, iba trošku. Keď vlastne takto líčite oči a pozeráte sa na seba zblízka do malého zrkadla, tak je veľmi dôležité pozerať sa na seba aj trošku z väčšej diaľky, teda dať si to zrkadlo takto ďalej a pozrieť sa na seba vlastne, že ako to vyzerá, či je to symetrické, či nám to sedí, pretože keď máte to zrkadlo takto blízko, tak síce dobre vidíte na to jedno oko, ale vôbec si to nemiete porovnať vlastne s druhým. Na pohyblivé viečko si nanesiem tento glitter primer od NYXu. Nebudem si síce nanášať glitre, ale tento primer nám veľmi dobre poslúži aj ako podklad po trblietavý očný tieň, takisto to z neho vyťahne viacej a proste bude to vyzerať úžasne, uvidíte. A idem teda prstom, idem do tohto odtieňa vlastne, ktorý je tu hore. Nanesiem si ho teda takto na prst. Bože, pozrite sa, to je nádhera. A idem takto, pozrite sa, to je niečo neskutočné. Potom to ešte samozrejme upravím a štetcom. Vezmem si ten tienik ešte na ten štetec, ktorým som vlastne nanašala aj ten primer a takto si to doupravím do toho záhybu. Tento si nanesiem, bože, pozrite sa, to je niečo úžasné, tá pigmentácia. Ten si nanesiem vlastne takto do prechodu. Ja si k tomuto líčeniu nanesiem aj linku, keďže budem lepiť aj umelé mihalnice, tak nech sa mi to všetko tak pekne prepojí. A vezmem si túto moju obľúbenú od Catrice, toto je Brush Ink a toto je za mňa najlepšia linka. Ja, ako viete, tak linky až tak nenosím a nepoužívam, ale keď už, tak siaham po tejto, pretože táto tým, že má ten aplikátor vlastne taký štečekový, tak sa úplne perfektne ťahá po tom viečku a vlastne nezadrháva sa a neťahá vám to viečko, ale úplne pekne plynule sa po tom viečku ťahá ona. Linky mám ako tak hotové, táto sa mi nepáči, takže sa na ňu nebudeme pozerať. Ale idem si naniesť špirálu, beriem si túto od Note, ja som si túto špirálu veľmi obľúbila, naozaj veľmi rada používam. A mihalnice som si samozrejme natočila, ako vždy. A nanesiem si špirálu, ale aj tak si budem nanášať vlastne ešte umelé mihalnice. Ja som si naniesla lepidlo na mihalnice a kým mi tam trošku teda zaschne, tak si naniesiem highlighter, na to si vezmem túto paletku od Essence, štetec na highlighter a vezmem si asi tento prvý odtieň, je taký pekný, taký trošku do ružova, skôr taký broskyňový a je najmenej lesklý, čo sa nám hodí, keďže nechcem to mať úplne veľmi také výrazné. A takisto si ho teda nanesiem aj do tých vnútorných kútikov. Umelé mihalnice mám takisto nalepené, myslím si, že to tie oči úplne oživilo a otvorilo. Extrémne sa mi páči to líčenie očí, naozaj som veľmi spokojná, dávno som nebola taká spokojná s nejakým líčením. Veľmi sa mi to páči, úplne podľa mňa skvelo to zvýrazní oči. A idem teda na pery, už som si naniesla kontúrku a skúsim tieto dva rúže vlastne z tej kolekcie Petra Nude, Sleep Dress a Pillow Talk. Spravím to tak, že si naniesiem Sleep Dress vlastne na celé pery a potom do stredu pier si naťapkám ten Pillow Talk. Líčenie máme hotové a tie pery sú extrém, strašne sa mi to páči, takže
nové obľúbené kombo úplne. Podľa mňa to vyzerá úplne super, takýto ombre efekt. Veľmi sa mi to páči. Aj sa to podľa mňa super hodí k tým očiam. Naozaj som dnes veľmi spokojná. A dúfam teda, že sa to páči aj vám. Dajte mi určite dole do komentáru vedieť, že či sa vám tento look páči. Ja som s týmto líčením veľmi spokojná. A myslím si, že naozaj vyzerá veľmi pekne. A takisto sa mi veľmi páčia tie pery, ešte som to takto neskúšala, toto kombo, a myslím si, že to vyzerá spolu super a určite to takto budem nosiť, veľmi sa mi páči ten ombre efekt. Ak mám povedať pravdu, tak si myslím, že mi celkom pristanú takéto také rúžovo-bordové otiene a že mi to celkom vyťahne moje zelené oči. A takže ak máte zelené oči, tak vyskúšajte nejaké takéto líčenie. Takisto budem veľmi rada, ak náhodou toto líčenie skúsite alebo sa mnou inšpirujete, tak ak ma na vašich výtvoroch označíte, veľmi rada sa na ne pozriem. Určite ste si všimli, že mám teda nové pozadie. Vrátila som sa k tomuto, pretože mi príde také jednoduchšie a myslím si, že viac vyniknú make-up tutoriály práve pri takomto pozadí. Možno sa niekedy vrátim ešte naspäť aj k tomu bežovému, uvidíme, alebo k nejakému inému, k nejakej inej farbe. To by bolo teda pre dnešné video všetko. Ja dúfam, že sa vám páčilo. No tak mi určite nezabudnite dať like a takisto aj odber. Ja viem, že vás o to žiadam vždy, ale naozaj je to pre mňa veľmi dôležité a veľmi ma to teší, keď mi dáte like a odber. Takisto ma to veľmi posúva v mojej tvorbe ďalej, takže naozaj som za to veľmi rada. Bežte si pozrieť aj nejaké predošlé videá a ja sa na vás budem tešiť zase o týždeň. Ahojte!